Dobrý deň, ja som Bibi a v rámci sérii videí Microsoft 365 sa dnes spolu pozrieme na to, ako efektívne pracovať s nástrojmi od Microsoftu na produktivitu, a to konkrétne Microsoft Planner a Microsoft To Do a ako vieme tieto nástroje navzájom prepájať. Tak poďme rovno na to. Takže toto je základné prostredie, v ktorom vieme vytvárať viacero projektov a viacero plánov, či už na projekty, na konferencie, na rôzne meetupy, workshopy a tak ďalej. Poďme sa pozrieť najprv, ako si založíme nejaký nový plán. Tak ako začať úplne od začiatku, klikneme na nový plán a vidíme, že tu máme viacero druhov plánov. Ja osobne teda používam vždy tento prvý, pretože je to naozaj úplne čistý plán, kde sa začína od nuly a viete si tam naplánovať všetky tasky úplne sami, zatiaľ čo v týchto ostatných plánoch už sú nejaké predvolené tasky a workflowy a ja si to teda rada vytváram sama úplne od začiatku, čiže New Blank Plan. Plán si nejako nazvem, napríklad robím plán na plánovaný workshop, takže si ho nazveme workshop a napríklad to bude workshop práve na Microsoft 365. Takisto plán si vieme pridať do nejakej už existujúcej skupiny v rámci officeov. Keby tvorím nejaký finančný plán, tak ho napríklad pridám do finance. Toto je workshop napríklad v rámci plánovanej konferencie, takže ja si ho pridám do skupiny conference a kliknem na vytvoriť. Čiže mám tu úplne čisté prostredie a môžem veľmi jednoducho začať. Pridám napríklad prvý task a toto je teda prvý stĺpec, ktorý sa volá to do. Kliknem na pridať task a môj task by napríklad mohlo byť naplánovať agendu. Naplánovať agendu na workshop. Takisto, aby teda sme vedeli efektívne pracovať a takisto spolupracovať, tak je vždy dobré, keď každý task má nejakú konkrétnu osobu priradenú k tomuto tasku. Ja si napríklad vyberiem seba, pretože je to niečo, čo budem robiť ja. A takisto si vytvorím, dokedy by tento task mal byť splnený. Naplánovať agendu môže trvať možno dlhšie, tak si to dáme napríklad do 4. apríla. A dáme pridať task. Takisto nejaký ďalší task by mohol byť osloviť speakerov. Takisto je fajn začať každý task nejakým slovesom a tým pádom je úplne jasné, čo chceme urobiť, pretože kebyže si ten task nazveme napríklad speakery, tak vlastne nevieme, že čo, či chceme nájsť speakerov, či chceme osloviť. Čím chceme zavolať. A teda tento task nebudem robiť ja, ale tento task by som chcela, aby robil môj kolega Daniel. Takže tu pridám Daniela a dám mu na to znovu ešte týždeň. 4. mám naplánovať agendu, takže o týždeň na to, keď bude naplánovaná agenda, by už mali byť oslovení všetci speakery. Tento task tu pridáme. A teda to sú také veľmi jednoduché a základné tasky. Každý má priradeného jedného človeka. Tu si viem pridať nový stĺpec a viem si ho nazvať napríklad in progress. To znamená, že ja, keďže som už začala plánovať agendu, tak si svoj task presuniem do stredného stĺpčeka, do ďalšieho stĺpčeka napravo. A viem, že na tomto tasku som už začala pracovať. Takisto, keď je nejaký task už teda urobený, tak si viem vytvoriť napríklad ďalší stĺpček done a tento task následne presuniem do done a ešte si vlastne môžem odškrtnúť, že je spravený a mám ho v completed tasks. Toto je nejaký úplne základný prístup, keď máte nejaký jednoduchý
projekt a teda chcete si spraviť tie tri základné slobce, ako je to do in progress a done a takto si to posúvať. Čo sa ešte dá spraviť, je, viem si určovať prioritu. Ak je to niečo veľmi urgentné, tak môžeme dať urgent, important, medium alebo low priority. Napríklad zmeníme na low, ale takisto si viem určovať, či sa nejaký takýto task opakuje alebo nie. Ak si niekto chce trackovať, ako veľmi je už projekt rozpracovaný, ktorý má nejaký konkrétny deadline, je to napríklad nejaký štvormesačný projekt, tak sa vie dať start date, due date a trackovať v čase. Takisto si viem k tomu konkrétnemu tasku napísať poznámky, osloviť speakerov. Napíšeme si, akých speakerov treba osloviť. Osloviť Martina M, Katarínu H a Jana S. A takisto si viem predať checklist. Napríklad na to, aby som oslovila speakerov, si potrebujem nájsť kontakty speakerov. Ďalej potrebujem naplánovať dátumy, kedy im navrhnem call. A to by boli asi také dva základné tasky pre tým, ako idem niekoho osloviť, mať na ňo kontakt a teda mať pripravené nejaké dátumy, aby sme si vedeli naplánovať koho. Ako náhle som už našla kontakt na speakerov, tento task, alebo tento podtask, alebo konkrétny checklist v rámci nejakého tasku si viem dať teda, že už je spravený, mám ho preškrtnutý a viem, že tu mám vlastne už iba jeden predtým, ako budem sfinalizovať celý task, ktorý sa volá osloviť speakerov. Takisto ku každému tasku si viem pridať nejakú prílohu, napríklad ak mám Excel s kontaktmi, tak si ho to viem pridať a takisto si viem písať komenty a komentovať mi teda vedia aj kolegovia, ktorí sú v tomto konkrétnom projekte. Napríklad napíšem kontakty pripravené, budúci týždeň oslovujem speakerov. Dáme odoslať a vlastne komenty sa nám zobrazia tu dole. Veľmi super je, že si nemusím ani nič ukladať, ale vlastne ako náhle urobím nejakú zmenu, tak sa ukladá samo a vždycky stačí konkrétny task iba zatvoriť. A aby som nezabudla, dajú sa pridať aj rôzne labels. Tunak máme, predvolené sú teda nejaké labels s farbami, ale ja si viem meniť názov. Toto napríklad nechcem, aby sa volalo pink, ale label bude napríklad, že tento konkrétny task nerobí iba, robí samozrejme Daniel, ale je to v rámci napríklad podtýmu, ktorý sa volá dobrovoľníci. Zatvorím a na čo sú mi vlastne tieto labels. Je super, že tu hore si viem všetko filtrovať. Viem si to filtrovať podľa toho, dokedy majú byť tasky spravené, čiže podľa deadline-u, ale podľa konkrétnych labels. Viac k tomu si povieme v druhom projekte, ktorý vám chcem ukázať. Toto bol jeden z prístupov, ako sa dá používať Microsoft Planner a to mať tri základné stĺpce. Jeden je to-do list, v ďalšom stĺpci sú tasky, na ktorých už pracujeme, čiže in progress a v tom poslednom sú vlastne tasky, ktoré sú done. Teraz sa pozrieme ešte na druhý prístup, kde si vieme triediť tasky napríklad podľa jednotlivých oblastí. Tak poďme na to. Presúvam sa teda z workshopu na záložku konferencia. A toto je teda nejaký projekt, kde som už bola prizvaná, ktorý som si nevytvárala sama od začiatku a vidím, že nejaké tasky tu už sú. Ako som spomínala, bol tu zvolený iný prístup a to teda, že stĺpce sú rozstriedené podľa jednotlivých oblastí.
Prvý stĺpec sa volá program, čiže sa tu budú dávať všetky tasky, ktoré súvisia s programom. Ďalšie sú operations, ďalšie je marketing a PR, obchod a partnerstvo, IT a tak ďalej. Kľudne by som mohla pridať niečo ďalšie. A teda týchto stĺpcov sa tu dá vytvárať hocikoľko. Vidím, že niektoré tasky, ako napríklad hneď tento prvý, je už vlastne overdue. Keď si ho rozkliknem, tak vidím, že priorita bola nastavená vlastne na dôležité, ale čo sa týka deadline, tak ten bol 23.3. To znamená, že niekto task nespravil, aj keď mal teda vysokú prioritu, čiže v tomto prípade by som tým, že vidím, kto mal tento task na starosti, tak by som hneď oslovila Daniela a opýtala sa ho. Je tu checklist, žiadne ani teda s podtaskou, vyzerá, že ešte neboli splnené. Keby už napríklad ja ako projektový manažer viem, že zoznam možných hudobných hostí mi už Daniel dáva, len to možno zabudol odškrtnúť, tak si to môžem odškrtnúť napríklad aj ja, aj keď teda ten task patrí niekomu inému. Naplánovať 3 koly, na koly som bola prizvaná a viem, že minulý aj tento týždeň sa 3 koly už odohrali. To znamená, že viem, ako náhle som prizvaná v celom projekte, tak viem upravovať tasky aj iných ľudí. Zatvoríme. Takisto samozrejme je asi fajn si určiť nejaký nový deadline, napríklad na budúci týždeň a dať teda šancu, že sa to splní a teda keďže sme už po deadline, tak zvýšiť prioritu z important na urgent. V projekte predtým sme teda mali 3 stĺpce, kde sme si hovorili, či už je teda task spravený, je v progrese alebo je ešte len na to-do liste. Tu tým, že sme zvolili iný prístup, tak stále si samozrejme vieme trackovať, v akom štádiu táto konkrétna úloha je. Vidíme, že tu je not started, ale ja pritom viem, že úloha sa už začala, takže si to zmením na in progress. Čo je ešte veľmi super, je si labelovať konkrétne tasky. Tunak mám napríklad rozdelené už stĺpce podľa jednotlivých oblastí, takže si nepotrebujem určovať napríklad, čo je marketing, čo je operations, čo je IT, ale napríklad pri takomto projekte si vieme určovať, že okrem toho, že kto konkrétne má nejaký task na starosti, tak vlastne tu sme dali label, ako je core team, dobrovoľníci a agentúra. A na tomto je super, že ako náhle používam nejaké label, tak si viem robiť rôzne ďalšie pohľady na túto nástenku s taskami. Kliknem na Group by Bucket a viem si to teda filtrovať podľa toho, kto má na starosti tento task. A teraz vidím, že stĺpce sa mi zmenia na miesto konkrétnych oblastí, ako bol marketing, IT, operations, tak sa mi to teraz zmenilo na Bibiana Košová, čo som ja, a na Daniel Pastera, čo je môj kolega. Takže viem, kto má aké tasky, znovu completed stále vidím. A planner mi automaticky urobil aj prvý stĺpec unassigned, to znamená tasky, ktoré nemali žiadneho človeka, čo hlavne veľmi odporúčam dávať tasky, ktoré nemajú priradeného konkrétneho človeka, ktorý je za ne zodpovedný, pretože to väčšinou potom nedopadne dobre a takéto tasky sa teda často nevykonajú. Ďalší filter, ktorý tu viem použiť, je progress. Viem znovu si pozrieť, ktoré tasky sú ešte len na to-do liste a neboli začaté, ktoré sú už v progrese a ktoré boli splnené a tie mám automaticky už teda aj prečiarknuté. Potom vieme ísť podľa deadline. Vidím, že dnes som mala jeden deadline, ale teda splnila som ho, takže už ho mám iba v rámci completed, ktorý si viem teda rozbaliť. Vidím tasky, ktoré treba splniť tento týždeň, tasky, ktoré, kde som už teda po dátume a po deadline, budúci týždeň a niekedy v budúcnosti, kde je vlastne ešte čas. A potom, ako som spomínala vlastne tie labels, tak si to viem vyfiltrovať aj podľa labels. A v tomto prípade
sme si spravili labels dobrovoľníci, core team a agentúra. Tu si viem veľmi pekne pozrieť, čo teda robí core team, ktorý robí na projekte, ktoré tasky sme outsourcovali a teda robí nám ich agentúra, a ktoré majú na starosti dobrovoľníci. Toto je teda základný prehľad nástenka, ale vie, kto má radšej grafy a dáva mu to lepší prehľad, tak si vie prepnúť na túto záložku charts a tu vlastne vidí to isté, čo som ukazovala na nástenke, keď sme si prepínali rôzne filtre, tak to vidí v grafoch. Tu vidíme, že máme ešte 9 taskov, ktoré bude treba urobiť. A takisto vidíme celkom presne, ktoré ešte neboli začaté, ktoré sú v progrese, kde už sme prešvihli deadline a ktoré už sú teda vykonané. Tu zasa vidíme, koľko staskov má na starosti podľa jednotlivých stĺpcov. V našom prípade sú to teda jednotlivé oblasti, ako je marketing, operations program, obchod a partnerstvo alebo IT. A teda veľmi jasne vidíme, že najviac staskov má marketing a PR. A z toho sa znovu vieme vidieť, koľko je hotových a koľko je ešte či už nezačatých alebo v progrese. Viem si pozrieť graf aj podľa priorit, urgent, important, medium, low. A takisto podľa členov. Daniel má viac taskov momentálne ako mám ja. A to sú teda tie základné prehľady. A takisto viem si potom ešte otvoriť takýto jednoduchý kalendár, kde to viem mať zobrazené teda v rámci konkrétneho mesiaca alebo aj v rámci konkrétneho týždňa. A viem si posunúť napríklad na apríl a tak ďalej. Teraz sme si ukázali základné funkcie Microsoft Planner, ktorý slúži ako nástroj na pridávanie a trackovanie taskov v rámci práce v nejakom týme, či už je to projekt alebo event a dá sa tam teda veľmi jednoducho sledovať zoznam úloh jednotlivých členov týmu. A teraz si ukážeme Microsoft To Do, kde už vlastne z názvu vyplýva, že ide hlavne a primárne o môj To Do list a vidím tam teda hlavne tasky, ktoré mám splniť ja, ktoré som si priradila buď ja, alebo ktoré mi boli priradené napríklad práve v Microsoft Planner mojimi kolegami a viem si ich zobraziť ako môj osobný prehľad v nástroji Microsoft To Do. Začneme asi od začiatku. Klasický prehľad je My Day, kde ja mám tasky, ktoré mám dnes splniť. Viem si tu nejaký task pridať, napríklad si pridám, že dnes musím naplánovať stretnutie s mojím manažérom. Klasicky si tu dám deadline na dnes, pretože to chcem spraviť dnes. Môžem si vlastne určiť, či by som chcela nejaké pripomenutie alebo nie. A toto stretnutie si pridám. Mám to teda v prehľade My Day, kde vidím svoje tasky na dnes a je to teda zaradené pri taskoch, ktoré som si tam pridala ja. Ale vidím tu takisto tasky, ktoré boli priradené mne už teda v rámci z nejakého iného nástroja a tu konkrétne vidím, že to bolo z projektu Konferencia, na ktorom sme vlastne teraz spoločne s týmom pracovali v nástroji Microsoft Planner. Je to môj task, preto je v mojom to do a ako náhle viem, že ten task som už splnila, tak si ho tu takisto odškrtnem a mám ho zaradený v Completed, čiže veľmi podobný prístup ako v Microsoft Planner. Viem si ho rozbaliť, viem si ho zabaliť. Takisto si viem určiť, že nejaký task je dôležitý, teda v tudučku si nedávame, či je urgentný alebo extrémne dôležitý, ale iba klasicky dva jednoduché prehľady. Normálny task, alebo teda task, ktorý je nejako dôležitý a vtedy si ho označím hviezdičkou. Potom ho vidím teda v prehľade dôležitých taskov. Potom tu mám nejaké teda ďalšie tasky, ktoré sú už naplánované. Vidím teda prehľad dnes, aj tu pri všetkých naplánovaných taskoch. Vidím prehľad taskov, ktoré boli naplánované skôr a teda
už som pravdepodobne prešvihla deadline, ktorý bol už 15. marca. A potom vidím tasky, ktoré mi boli priradené a ktoré budú mať deadline o chvíľu a tasky, ktoré budú mať deadline až niekedy neskôr, tu mám napríklad až ku koncu mesiaca. Takže toto je taký základný prehľad čisto mojich taskov na nejakú najbližšiu dobu. A viem si to teda ešte rozdeliť, či už si pozriem plánované tasky, alebo si viem pozrieť tasky, ktoré boli mne priradené. A toto sú teda väčšinou práve tie tasky, ktoré mi boli priradené z nejakého iného projektu, napríklad z Microsoft Planner. Okrem týchto základných funkcií si tu viem vytvárať aj listy pre jednotlivé tasky. Napríklad si vytvorím list pracovná cesta. V rámci tohto konkrétneho listu pracovná cesta si viem teda zadávať jednotlivé tasky, napríklad vybaviť auto, dám si tam nejaký deadline, napríklad zajtra a tento task si pridám. Takisto si tam dám zabukovať hotel. Je to nejaký jednoduchý list s jednoduchými taskami. Viem si tam teda znovu pridať pripomienku. Ak by som náhodou zabudla, tak nech mi to pripomenie zajtra ráno. Pridám si teda druhý task, čo je zabukovať hotel. A keďže viem, že na túto pracovnú cestu so mnou pôjde ešte jeden kolega, tak je tu možnosť tento list zdieľať. Kliknem na zdieľať, kliknem na vytvoriť link, skopírujem si link a kolegovi ho viem poslať napríklad v Teamsoch alebo mu ho viem poslať v rámci e-mailu. Ako som spomínala, Todo je primárne na moje vlastné tasky a pri nejakých takýchto menších výnimkách a naozaj nejakých krátkých listoch, kvôli ktorým nechcem vytvárať vlastne samostatný projekt Microsoft Planner, tak nejaký takýto jednoduchý list taskov, ako je pracovná cesta, kde bude mať pár úloh, viem zazdieľať s kolegom. Tak toto bol jednoduchý prehľad Microsoft To Do a v poslednej časti videa si ešte ukážeme, ako si vieme pridávať do svojho vlastného To Do listu úlohy, teda nielen, ktoré nám boli priradené z nejakých iných nástrojov, ako je Microsoft Planner, ale ako si ja viem pridávať svoje e-maily, ktoré dostanem v Outlooku do svojho to-do listu. Mám teda otvorený svoj Outlook. Okrem toho, že dostávam automaticky upozornenia, tak takisto ako náhle mi niekto pošle nejaký mail, napríklad Daniel mi poslal mail, kde mi posiela návrh na rozpočet na ďalší kvartál, ja viem, že toto je niečo dôležité pre mňa, musím sa na ten rozpočet pozrieť, ale nemám na to čas teraz a chcem si to pridať do svojho to-do listu. Sú dva spôsoby, ako to môžem urobiť. Jeden z nich je, že si tu na hornej lište otvorím Microsoft To-do a veľmi jednoducho tento e-mail chytím a presuniem ho do tohto obložníka pridať task. A následne vidím, že tu mám medzi svojimi taskami už aj vlastne task, ktorý sa volá rozpočet. A keď si otvorím svoj to-do list a vidím svoje tasky, tak automaticky vidím, že tam mám už aj tento task, ktorý som si teraz pridala z mailu a to je rozpočet na kvartál 3. A druhý spôsob, ako si viem e-mail pridať do svojho to-do listu, je, že kliknem na túto vlajočku, označím si ho, znovu idem na ikonku to-do list a v tom prípade sa mi e-mail zobrazí nie v mojich taskoch, ale v označených e-mailoch. Vidím, že tu mám rozpočet na Q3. A aby sme si to teda ukázali aj v nástroji to-do, máme tu teda priečinok Flagged Emails. Otvoríme a vidíme, že to tu mám ako task, na ktorý teda sa musím pozrieť. Tak a to bolo pre dnešok všetko. V dnešnom videu sme si ukázali nástroj na pridávanie a sledovanie taskov v týme Microsoft Planner, nástroj na sledovanie svojich osobných taskov Microsoft To Do. Ukázali sme si, ako tieto nástroje navzájom komunikujú a takisto sme si ukázali, ako vieme pridávať e-maily
do nášho osobného to-do listu dvomi jednoduchými spôsobmi. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa v nejakom ďalšom videu.